Hneď ťa tu odhalil pri strome, more. Není zjebaný. To tá kríza vidno. Tak? To tá kríza robí. Hej? To tá kríza. Preto to nemôžeš hovoriť. A ja sa sekám, keď som na kríze. Takto nemôžem A ja ani. nemôžem hovoriť. No To ťa tak všetko bolí, hej? Nebolí. Zastáva ti reč, očervenieš, dýchať sa ti a naváli takedy. Ako vlak. Zase prejde, zase ako vlak. Odhalí. Teraz si to odhalí. A každý, ty si nafičaný. A popri tom A popri tom na kríze, do piči. Nie, Ja oči, no mora byť idiot. Není zjebaný, čo si? Vypite máš, ale pil si. Čo? Pil si. Víno? No vidíš. Jedno Neuč. víno, čo som pil. Tam je jedno víno. U Zlatku, čo som vypil za pohľad. Tramal si dneska nemal, čo? Nič, čistý som, veď ti vravím, že čistý som. Čistý si. Čistý som ako... Keby to tak Kafe, kone. Aj to, ty si to... To či ty go... ťa odhalili, mo. Taká nikdy Hej. nejebe.